Fakulta ekonomiky a manažmentu každoročne organizuje event Partnership Day, ktorý je zameraný na spoluprácu fakulty s jednotlivými spoločnosťami. Každoročne sem pozývame viaceré spoločnosti, ktorí sú našimi partnermi a s ktorými už Fakulta ekonomiky a manažmentu dlhodobo spolupracuje. Tá spolupráca samozrejme je na rôznych úrovniach. Jedná sa samozrejme o zapojenie firiem do vzdelávacieho procesu, do výskumnej činnosti a samozrejme aj o nadväzovanie nových kontaktov. Na tohtoročnom Partnership Day sa zúčastňuje 17 rôznych firiem. Sú to firmy či už auditorského alebo poradenského charakteru, sú to firmy z potravinárskeho sektoru, ale aj firmy, ktoré ponúkajú rôzne ďalšie služby, rôzne ďalšie aktivity. Cieľom tohto podujatia je v podstate prepájať študentov s firmami, aby si študenti našli možnosti uplatnenia sa v týchto firmách. Napríklad počas štúdia môžu si nájsť partnera na písanie diplomovej alebo bakalárskej práce, zároveň môžu absolvovať v týchto firmách prax, ktorá je veľmi dôležitá a nadobudnúť tak praktické skúsenosti, ktoré sú v dnešnom svete pre uplatnenie mladého človeka veľmi dôležité.